Takže čaute ľudia, ja som Fikles a vás vítam u dnešného videa z Brawl Stars. V dnešnom videu si otvoríme celý Brawl Pass a potom tam máme ešte pripravený jeden legendárny Stardrop z Pro Passu. Takže sa pohodlne neusadte a poďme na to. Takže sme už tu a môžete si všimnúť, že už mám trochu tých odmien z pasu vybratých. A je to vlastne kvôli tomu, že som zabudol, že toto video budem vôbec natáčať. Preto som to omylom vybral. Pretože toto video som plánoval natáčať v podstate od začiatku tejto sezóny, ale kým som vybral všetky odmeny, kým som si našiel čas toto natočiť, trvalo to trošku dlhšie. Trošku som na to pozabudol, dúfam, že vás to totálne neodradí. Máme tu stále veľa odmien pred nami. Tieto odmeny, ktoré tu mám vybraté, nakoniec všetky zrátam. Aj s týmito, ktorými teraz budeme vybrať. A urobíme si takú poslednú tabuľku, čiže tu o moc neprídeme. Možno o tento megabox, o jeden house drop, o jeden star drop pick, ale nakoniec tu máme oveľa väčšie odmeny pred nami. Takže sa nechajte odradiť a poďme teda už otvárať. Takže ako prvú vec by som možno vybral všetky tieto coiny, tieto powerpointy, tieto kredity, tieto gemy. Pretože to je také nezaujímavé, zaujímavé si star dropy, house dropy a takéto veci. Čiže toto si dáme do rýchleho timelapsiku a uvidíme sa teda až pri tých dropoch. Takže sme na konci pasu a ako ste si mohli všimnúť, mám nový fame odomknutý. Je to teda Lunar Fame, čo som si to vôbec neuvedomil, že ho dostanem, ale máme ho teda tu. Som za neho celkom rád, ale je to celkom obyčajný fame, takže to nejde, budeme nejako hypiť. Omylom som teda otvoril aj jeden normálny Stardrop, ale nič sme z toho nedostali, takže to je v podstate jedno. Bol to teda misklik. Dobre, môžeme teda začať otvárať už tieto naše Stardropiky. Otvoril by som si možno takto 1, 2 a potom som dal zase nejaký timelapsik. Nechcem to video nejako naťahovať, každopádne podľa mňa vy chcete vidieť aj tak iba tie odmeny, je mi to jasné. Dobre, z prvých Stardropikov nám nič nepadlo, poďme sa timelapsik, ak budeme niečo dobré, zastavíme sa. Máme tu teda megaboxik, uvidíme, či tam niečo z toho padne, ale už tie megaboxy nie sú to, čo bývali, takže nemyslím si, že vám tu padli nejaké kreditíky, koníky, nie. Takéto padli, ale málo. Sme na konci pasu, máme tu legendárny Stardrop, ale máme tu ešte takéto tie malé odmeničky, poďme si to vybrať. Suširovka, poďme na to. 2, dobre, 4, dobre, 4, ok, a eventový skin. Dobre, tak tento opening nie je úplne stratený. Táto suširovka to zachránila. Poďme sa na to pozrieť. Som myslel, že mám všetky tie event skiny, ale nie. A dobre, takýto Sprout. Tanuki Sprout. Piniky na neho, player iconka na neho. Dobre, to bola tá dobrá suširovka. Poďme na ďalšie odmeny. 100 coinov, ok. Jeden house drop. Poďme otvoriť. Epic, Mythic, poď. Zatiaľ mi nič toto dobrého nepadlo z týchto chaos dropíkoch, nič. Poďme teda Legendary Stardrop. Toto budú dva posledné Stardropy, ten Legendary Stardrop a potom tu máme ešte jeden z Pro Passu. Áno, jeden Legendary Stardrop ešte tu. Čiže dva Legendary Stardropy, dúfam, že to bude niečo dobré. Nejaké kredity by sa mi dosť hodili na ten fame, nech nemám iba Lunar Faminičku. Poďme na to. A 500 kreditov, ok. Môže sa mi napadnúť aj 1000, ale 500 kreditov vždycky zoberiem. Poďme teda ešte na posledný drop tohto openingu. Pro Pass drop, poďme na to. Pro Pass Legendary Star Drop. A 500 kreditov. Ok, aj to zoberiem. Nebudem sa sťažovať.
Dobre ľudia, sme na konci tohto openingu. Nebol to najdlhší opening, ale nemôžete proste od openingu čakať dlhé video. A myslím si, že keby to bolo dlhé, tak by to nebolo tak zaujímavé. Tu si môžete pozrieť, čo mi všetko z toho padlo. Ak chcete to podrobnejšie pozrieť, tak sa stopnite. Teraz si pozrieme, koľko sme dokopy otvorili týchto stardropov. Započítal som aj tie, ktoré som otvoril už predtým. To je teda koniec nášho openingu, koniec tohto videa. Ak sa vám páčilo, určite vám podporte odberom, aby som mohol dosiahnuť 50 odberateľov a podporte ma nejakým lajkom. Aj keby tam boli iba 3 lajky, bude mi to stačiť, pretože viem, že aspoň 3 ľuďom sa páči tento opening, páči sa mu moja tvorba. A ja budem vedieť, že vám natáčať ďalšie videá.